dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal na stretnutí s občanmi, ktoré už, ako viete, tradične zvolávame pred rokovaniami mestských zastupiteľstiev a teda nebude tomu inak ani dnes. Určite ste si program rokovania mestského zastupiteľstva, ktorý má prebehnúť zajtra od 13. hodiny, pozreli. Prioritne očakávame teda vaše dotazy. Počkám chvíľku. Ďakujem pekne. Prioritne teda čakáme na dotazy, ktoré sa týkajú zajtrajšieho rokovania mestského zastupiteľstva. No a zároveň potom samozrejme sa môžete obracať na nás s vašimi dotazmi iného charakteru. Ako už to býva zvykom, na otázky ekonomického hospodárenia, narábania s majetkom mesta vám bude odpovedať pán viceprimátor a všetko ostatné potom následne ja, eventuálne zamestnanci mestského úradu alebo organizácií v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Galanta. Takže nech sa páči, dámy a páni, máte slovo. Nech sa páči. Dobrý deň, volám sa Kiš. Ja by som mal tú moju tradičnú otázku, to je moja tradičná otázka. Či nechcete vrátiť tú hodinu pre občanov na zastupiteľstvách? Lebo vás vyzývali pán primátor aj na stretnutiach občanov, pani Gauliderová a pani Klačanská vás vyzývala, že by ste chceli urobiť niečo transparentnejšie pre mesto. To je prvá, budem krátky. Druhý, dostal som odpoveď na svoju nejakú otázku. Pán Zelinka mi odpovedal, no to bolo pred týmto oným, ja som to prečítal, tak sa mi zvihol krvný tlak, že na druhý deň som na to nevedel ani reagovať, alebo nechcel som respektívne reagovať, to boli tie stromy. Vy ste mi napísali, že, pán Zelinka, my ste mi napísali, že to boli náletové dreviny. Tak moja otázka znie čiste logicky, že keď to boli náletové dreviny, tak prečo tak do takej výšky vyrástli? To je, keď sa robí pasportizácia stromov, to je logická otázka, že? Neviete, že ste mi odpovedali na môj dotaz, čo som robil na tomto. Dobre, tak potom ďalej. A ďalšia bola, teda... Vy ste mi písomne odpovedali, najbližšie vám donesem, alebo doručím vám vašu písomnú odpoveď. Teraz nedržím dátum, to bolo stretnutie občanmi, nie čo bolo naposledy, ale to bolo predtým a deň predtým som to dostal. A hovorím, že tak mi vyskočil krvný tlak, prosím? Odo mňa, od vás priamo, vy ste podpísaní. Však to bola... Vy ste odpovedali aj namiesto pani Ambrichovej a odpovedali ste na tú moju otázku, čo som vtedy položil tú otázku, že stret zájmov pán Štibrániho a vy ste mi tam vymenovali 10 vecí, čo robíte a čo nerobíte. To je na jednom liste, odpovedáte na dve otázky. No, takže poprosím vás všetkých. Bude položená otázka a následne bude na ňu odpovedané, ale v žiadnom prípade sa tu nebudeme prekrikovať. Nie je to ani správne, ani korektné. Takže... No, celá vec je taká, že koľkokrát chcem, aby sa mi dvihol krvný tlak, ja ten dopis prečítam. Dobre, čiže prvá otázka bola... Že ste mi odpovedali, to skrátim tak ľudovo, čo je povedané, že ja som sa vás opýtal, že koľko hodín a vy ste mi odpovedali, že máte zelenú bránu. Jasné. A tretia otázka, to je na teba, pán primátor, že po 18 dňoch, budem zase veľmi krátky, vyhlásili ste výnimočný stav, alebo mimoriadny stav ohľadom zorničky. Keď je to po 18 dňoch, tak fakt neviem, či mám plakať, alebo či sa mám zasmiať nad tým, lebo radšej, Bože chrán naše mesto, aby sa niečo vážne stalo. To je všetko. Ďakujem. Dobre, ďakujeme za dotazy. No, to znamená, že prvá otázka smerovala k rokovaniu zastupiteľstva a k otázke
vrátenia tej problematiky. Neviem, že či sa to budeš, Deško, pýtať na každom zastupiteľstve, kľudne môžeš a ja ti stále budem odpovedať takisto, pretože takú transparentnosť, ako my sme tu zaviedli, nezaviedol v tomto meste nikto. Sú tu pravidelné stretnutia s občanmi pred rokovaniami zastupiteľstva. Sú tu pravidelné stredy s občanmi, ktoré sa týkajú citlivejších otázok, tzv. Stredy s primátorom. Umiestnená je schránka, do ktorej všetci občania môžu vhadzovať svoje podnety, či už anonymne, alebo sa pod ne podpísať. Je umiestnená vo vestibule. Zároveň dávame možnosť ľuďom v určitých otázkach rozhodovať hlasovaním. To je naša nová vec. Zároveň sme zaviedli komisiu na kontrolu transparentnosti, čo všetky tieto momenty sú také, ktoré pred nami ešte nikto nezaviedol a slúžia k tomu, aby ľudia a občania dostali dostatočný priestor na svoje podnety. Ďalšia otázka smerovala pán poslanec k tebe, ale ešte predtým tie náletové dreviny by som poprosil pani riaditeľku Kultúráku, keďže sa jedná o amfiteátra, pána riaditeľa technických služieb, následne pán poslanec Zelinka. Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Kiva Rotová, som riaditeľka Mestského kultúrneho strediska. Pán Kyža, asi sa pýtate pravdepodobne na tie dreviny, ktoré sa nachádzali v amfiteátri. Áno, ja som bola súčinná s pani Amrichovou, keď sme túto odpoveď vám asi robili. Išlo o Pajasen žliaskovitý, to je náletová drevina, ktorá sa vlastne musí prvotne zlikvidovať chemicky a musí sa počkať do konca vegetačného obdobia, aby sme si boli istí, že sme ju zničili. A potom následne prichádza k odstráneniu vypilovaním alebo zrezaním. Takto sa aj postupovalo. Museli sme počkať. Ten Pajasen žliaskovitý je taká drevina, ktorá za rok narastie aj 1,80 m, takže keď má dobré podmienky aj viac, tak len toľko to k tomu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Zelinka. Ďakujem. Dobrý deň všetkým tu. Aj z tejto odpovede je asi jasné, že ja som vám na túto odpoveď neodpovedal. Ani som nevybavoval. Neviem, prečo ste na mňa tak hneď vybehli, lebo naozaj takýmto veciam sa ani nemám prečo odpovedať alebo nejakým spôsobom vyjadrovať. Ďakujem. Čo je však ale pravda, že ak tá otázka prišla od vás, že sme legislatívnej komisii, legislatívnej právnej sme sa vyjadrovali k pánovi Štibránimu a dali sme také stanovisko, že takéto oprávnenie a takúto právomoc, na čo ste sa pýtali, legislatívno-právna komisia nemá. Ja túto právomoc rozšíriť neviem a môžete sa obrátiť, aj sme to tam dali do toho stanoviska, na príslušné a kompetentné orgány. Neviem, či ste to spravili alebo nie, ale určite komisia Mestského zastupiteľstva pracovnoprávny vzťah alebo nejaké kompetenčné spory určite nevie a nemôže ani nebude posudzovať. Ale do budúcnosti naozaj by som vás poprosil, že proste nedávajte také informácie na verejnosti, lebo naozaj som ja vám v tejto veci v nejakých stromov neodpovedal, ani som to nevybavoval a priamo ste ma teraz z toho obvinili. Takže neviem, prečo sa to deje, ale za tým si stojím, ak to bola časť z tej odpovede k pánovi Štibránimu. Dokonca nie rád by som sa tomu vyjadroval, lebo nie je tu ani prítomný, ale jednoznačne sme proste dali stanovisko, že to nepatrí do našej právomoci. Iné vám k tomu teraz neviem povedať, sú na to ale orgány, ktoré to môžu posudzovať a máte právo sa na nich obrátiť v plnej miere. Ja vám tú listinu doručím. Ďakujem pekne, pán poslanec. Listine sú na obidve otázky odpovede. Prosím? Že v jednom liste sú na obidve otázky, ale to mi nevadí. To je v poriadku, ale ja neviem, odkiaľ sa dostali a keď sú tam aj stanoviska z legislatívno-právnej komisie, neznamená, že ku každej veci sme sa vyjadrovali my. Ale som rád, že sme si to vyjasnili. Takýto je môj postoj a k tým stromom som sa určite nevyjadroval ja. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Dobre, ďakujem pekne. Tretia otázka smerovala na mimoriadnu situáciu, čiže nie je na výnimočný stav. Je to štandardný postup vyhlásenia mimoriadnej situácie v súvislosti s prepadom zeminy. A mimoriadna situácia do dnešného dňa trvá.
Ak si niekto myslí, že ja nechám tú jamu len tak zahrabať a spoliehať sa na to, že sa tam niečo stane alebo nestane, tak to sa veľmi mýli. My musíme dodržať všetky legislatívne postupy a všetky technologické postupy, ktoré si žiaľ vyžadujú svoj čas. Ja by som tu teraz mohol opisovať siatko predchádza takémuto procesu, ale v tom momente by ste nedostali vy priestor na svoje vyjadrenie. Chcem vám len povedať jednu vec, že až teraz následne minulý týždeň sa zistilo kamerovým šetrením, že z jednej bytovej jednotky bol zabudnutý ešte jeden prítok kanalizácie, ktorý je potrebné suchým betónom zaslepiť. Tento proces už myslím, že aj prebehol a následne bol zvolený statikom podľa statického posudku technologický postup, ako táto jama musí byť zahrabaná. Prebehol geologický prieskum, prebehol prieskum georadarom, prebehlo odčerpanie a tak ďalej. Všetko má svoj technologický postup. Táto jama by mala byť niekedy tento budúci týždeň realizovaná, postupne zahrabávaná. Musí byť zhutňovaná, musí byť opatrená štrkovým lôžkom, suchým betónom, zeminou, suťou a tak ďalej. Máme presne statický posudok, ako sa tomuto treba venovať. Ja si určite nedovolím hazardovať tam so životmi a zdravím ľudí, ktorí sa v tej lokalite budú pohybovať a riskovať to, že pri nedobrom spôsobe, pri nejakom urýchlenom postupe ad hoc zahrabania sa tam niekomu niečo stane. Tak toto ja si na triko nezoberiem. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka. Nech sa páči. Dobrý deň. Iba takú banálnu otázku chcem povedať. Nakúpil som sáčky na bioodpad. Pán riaditeľ, ty si povedal, že dajú sa. Kúpil som 10 balíkov, stojí po 2,80, 2,40, neviem teraz presne. Ale či by sa nevedelo volať, čo urobiť za to, lebo oni sú tak tesné, to je jak blana je to, že jak sa natiahne na tie košíky, alebo čo sú to, na tie odpad, bioodpad, ono sa to trhá. Či by sa nedalo, ja neviem, s podnikom, alebo ja neviem, s kým vyjadriť, že centimetr, 2 cm väčšie by boli, lebo hovorím, že žena to robí, jak ja šaty, keď sa vyvesili, že štipcami to potom musí uchytať. Iba toľko by som chcel. Ďakujem pekne, pán riaditeľ technických služieb. Ďakujem za slovo. No tie sáčky sú štandardné, takže my predávame také, aké sa vyrábajú, okrem toho je dostať, myslím, že 10 druhov rôznych, nielen u nás sa to dá kúpiť. A oni sú preto také tvrdé, lebo to je vlastne vyrobené z kukuručného škrobu a je to biologicky rozložiteľné, preto sú také pevné. Neviem, čo k tomu viac dodať. Pán riaditeľ, máme aj v ponuke väčšie, eventuálne? Nie, nemáme. Toto je najväčší rozmer. No. Ďakujem pekne za odpoveď. Ďalší dotaz, nech sa páči. Dobrý deň, volám sa Katarína Tumová a chcela by som sa vás opýtať na Puškinovú ulicu, pretože bývam tam už 3 roky. Nikto nás neupozornil na to, že vlastne po dostávaní domov nebude táto cesta upravená. Ale nejde len o to, že je tam tankodrom, kde si zničíte nielen auto, ale aj chrbticu. Ale vlastne problém je v tom, že konkrétne ja chodím treba v zime po tme do práce, ako aj mnohí z vás. A teda stretávam tam maličké deti so školskými taškami, popoludní dôchodcov so psíkmi, takisto mamičky s kočíkmi. Nie je možné, aby tam 2 autá vedľa seba prešli súbežne, čiže vlastne tieto mamičky musia kočíky zatlačiť do tých kríkov, alebo čo to tam je, ako je to tam teraz vyčistené, ale aj tak. Takže je to tam veľmi nebezpečné a naozaj, keď sa niečo stane, neviem, že kto bude za toto niesť zodpovednosť, pretože skutočne neviem, či máte malé deti alebo nie, či by ste poslali dieťa do školy tou cestou. Konkrétne aj moje deti chodia, nie sú tam ani chodníky, ani nič, ale dobre. Oni už nie sú také malé, ale hovorím, maličkí, prváčikovia, druháčikovia s veľkými taškami tade chodia a po tme je ťažko ich vidieť. No a neviem, či bude sa s tým niečo robiť, nebude, ale hovorím, že je to nebezpečné, je to nebezpečenstvo života a zdravia detí, starých ľudí, mamičky s kočíkmi, aj ostatných, pretože my tam, ja bežne ako os peťátka prídem tam, ale dobre, alebo teda o zrkadlá, ale hovorím, že sú tieto
cesty tam, lebo tá cesta je nebezpečná pre deti a pre ostatných. Vlastne nemajú sa kadiaľ tam vyhnúť. Ďakujeme za tento dotaz, ktorý smeruje bohužiaľ k dani z minulosti, ktorú sme zdedili. Nech sa páči, pán viceprimátor. Ďakujem pekne. Máte absolútnu pravdu, nie je k tomu čo dodať. V podstate Puškinova je prvá a najstaršia téma, ktorú riešim od nástupu na tento úrad. Boli už zvolané 2 stretnutia so všetkými majiteľmi všetkých prevádzok, ktoré sú tam v okolí. Oni vlastne aj prístupové cesty. Bolo stretnutie na úrovni vedúceho oddelenia rozvoja mesta. Výsledkom toho je, že máme spracovanú finálnu verziu toho, ako bude táto cesta vyzerať. Myslím, že pred 2 stretnutiami s občanmi som to tu aj prezentoval. Ak o to máte záujem, príďte ku mne hore kedykoľvek, vám to ukážem, ale teda poviem tak, že problém Puškinovej spočíva primárne v tom, že keď niekto v minulosti povolil výstavbu mládežníckej štvrte a nedal do podmienok rozšírenie Puškinovej ulice, spojenie mládežníckej štvrte a svetelnej križovatky cestou, chodníkom a verejným osvetlením, lebo verejné osvetlenie je len pri domoch na Puškinovej, není na ceste, tak presne preto deti, ktoré chodia, alebo ktokoľvek, kto chodí z Mládežníckej a Puškinovej do školy, na krúžky, ide po tme, ráno po tme, večer po tme, je to, súhlasím s vami, extrémne nebezpečné. Tento problém momentálne máme rozdelený na 2 problémy. Prvý problém je ten, že je cesta a druhý problém, ktorý sa rieši na úrovni primátora, je križovatka na konci Puškinovej a obchvatu smerom na Galantu starú. Takže tuto máme doriešený stav, ktorý je po Minib. Od Minibu, čiže za Puškinovou je Metagaz, za Metagazom je Minib. Po Minib je aj táto cesta v katastri, alebo v pasportizácii zapísaná ako cesta. Ďalej to nie je cesta, je to polný chodník. Nemá to pasportizáciu a je to aj na pozemkoch mesta, aj na pozemkoch Slovenského pozemkového fondu a plus je tam taká derňa, cez ktorú je taký mostík, ktorý je chodením nákladných vozidiel zlomený, čiže o toto sa nám komplikuje to konečné riešenie. To znamená, že ja by som bol veľmi rád, keby to už bolo hotové, ale není to hotové, je to v projekčnej fáze. Ja chcem veriť, že to do konca tohto volebného obdobia spravíme so súhlasmi od SP, od Slovenského pozemkového fondu, všetkých dotknutých orgánov. Minimálne teda, aj keby nevieme, kedy bude ten prepoj von z Puškinovej, aby sme tých ľudí z Mládežníckej vedeli otočiť aj na obchvat, aby nešli vám popod okná všetci na tú svetelnú križovatku, tak celý tento projekt je vo vysokom štádiu rozpracovanosti. Hovorím, kedykoľvek si želáte, je to veľká mapa, tak poslancom som to ukazoval, neviem, asi niekedy v auguste tohto minulého roku, a stále na tom pracujeme, proste súhlas od súhlasu, krok po kroku, výsledku, ale naozaj máte, podpisujem krvou absolútnu pravdu, čo sa týka rizika v tejto lokalite. No, my by sme chceli mať tento rok, možno v prvej polke roke alebo niekde na rozhraní prázdnin, hotovú projektovú dokumentáciu, no a následne budeme škrábať peniaze, že z čoho to spraviť a ako. Ale aj to, keď už bude hotový projekt a schválený, už my si ho vieme rozfázovať, napríklad, že verejné osvetlenie prvé. To znamená, že my máme náš pozemok, ktorý ide po koniec Tosky, lebo tam je verejné osvetlenie len pri rodinných domoch. Ale my potrebujeme na druhú stranu cesty dať verejné osvetlenie. Následne chodník vieme predĺžiť, lebo končí tiež pri Toske a potom ďalej tam parkujú autá, čiže cez to tiež to vieme urobiť najprv začne verejné osvetlenie, neskôr chodník a tak ďalej. Vieme to rozfázovať, čiže aj pri malom množstve peňazí by už ten stupeň bezpečnosti tam mohol vzrásť. Lenže potom aj tak tá cesta, keď príde na Mládežnícku, sa zúži tak, že na tom zúženom pruhu vždy musí niekto zastať, ak má rozum, a pustí druhého, a keď nemá, tak sú tam tie stretové situácie. Ďakujem pekne, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, moje meno je Gajdoš a chcem sa spýtať vlastne podobnú otázku. My bývame na Mládežníckej, takisto mám 2 malé deti a
Nechcem to teraz riešiť, kto pochybil, či investor alebo mesto. My tam bývame už 4 roky, my keď sme kupovali pozemok, tak vlastne kupovali sme ešte len holú pôdu a boli sme nejaký 3. alebo 4. dom tam, takže cesty boli vysypané ešte len štrkom. A decka chodia každý deň do školy, chodia teraz nie po Puškinovej, ale aj po druhej strane. Dcera mi hrá tenis, chodí každý deň na tréningy. Nemá kade prejsť, nie je tam spravený prechod. Nepýtal som sa to doteraz, pýtal som sa to len pána Pašku predtým a ten mi povedal na to len toľko, že oni nemôžu tam osadiť dopravné značky ani spraviť žiadne značenie kvôli tomu, že to robí dopravný inšpektorát vlastne v Trnave. A na margo toho sa chcem spýtať, lebo teraz sa tam postavila nová ulica vodná, tam ešte nikto nebýva, my tam bývame 4 roky, oni majú prechody, majú značky osadené. A je to tá istá štvrť. Ďalšia vec z veternej je kreslený na územnom pláne tento chodník, že kto to bude robiť. Z veternej na tú vodnú. Či to robí mesto, alebo kto to spraví. Prechodcov nie je spravený vlastne cez cyklotrasu na našu štvrť ani jeden. Ako tie decka majú chodiť do mesta? Po blate, alebo... Nemusíte byť impertinentní. Pán Gajdoš, keďže túto celú lokalitu som nejako dostal za úlohu, nebudem sa vyjadrovať pánovi Paškovi a jeho príbehom starých materí, ale keď táto téma tu už tiež bola riešená a tiež sme odpovedali, že prechod prechodcov dopravný inšpektorát povolí urobiť len z chodníka na chodník. Keďže na jednej časti mládežníckej chodník je, na druhej časti mládežníckej chodník nie je a na druhej strane cyklotrasa, keď si pozriete, má dopravné označenie zákaz chodcov, teoreticky by tam chodci nemali chodiť vôbec, tak tým pádom my pri najlepšej vôli nám dopravný inšpektorát nepovolí, žiadne výhovorky na trávu nie sú adekvátne. Ale kde? Pri športovej hale je z chodníka na chodník. Pri športovej hale je... áno, ale na nej není dopravná značka zákaz chodcov. Áno. Keď idete za štadión, tam už je dopravná značka zákaz chodcov. Udržateľnosť projektu končí, myslím, že... budúci rok, začiatkom budúceho roku. Ja vám rozumiem, my sme dali keďže toto chápeme, to, čo hovoríte. Sú tam tie veľké ringlotové stromy, tie kríky. Tie sme dali príkaz teraz na jar skosiť tak, lebo deti naozaj vyskakujú spoza tých kríkov a prebiehávajú. Čiže do doby, kým nebudeme tam môcť my riešiť nejaký prechod prechodcov z chodníka na chodník, dovtedy musíme prispôsobiť podmienky tak, aby tam bolo svetlo, aby tie deti bolo vidno, keď prechádzajú. Rovnako cez jarok, mamičky, vidíme to, však my to vidíme. Po tretie, rozdiel medzi časťou, ktorú developoval pán Sabo, to je tá najnovšia, a touto starou, je rozhodnutie bývalého vedenia, čo do podmienok dalo a čo do podmienok nedalo. To, čo podpísal teraz pán primátor Kolek pre garáž, to si môžete porovnať s týmito starými. Či tam budú zelené pásy, či tam budú chodníky, či tam bude prístup pre autobusy. Čiže my už toto neodstránime. Na mládežníckej my ju poznáme veľmi dobre. Proste máme problém s tým, že není tam zelený pás, není tam žiadna zeleň, časti domov, ktoré mali byť chodníkmi, má niekto tuje, niekto má kamene, niekto má štrk, niekto tam má hodiny elektrické, proste nedá sa bezpečne na celej mládežníckej existovať. Áno, máme s tým veľký problém, niektoré veci v čase odstránime, ale všetky určite nie, lebo je to nemožné. Ďakujem pekne, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, moje meno je Karol Naď. Ja by som tiež chcel poukázať na veľmi zlý stav príjazdovej komunikácie pred obytný dom na Revolučnej 969. To je prvý obytný dom vedľa Bíly. Tam je, aj to FAPO je tam z jednej strany. Tam je príjazdová komunikácia, je tam také malé parkovisko po pravej strane Činžáku. A vzhľadom k tomu, že tých aut je už dneska strašne veľa, tak obyvatelia domu si urobili svojské parkovisko aj pri chodníku, kde parkujú šikmo. A
tá príjazdová komunikácia... Pán Naď, viem, nemusíte... Vieme, poznáme stav. Nech vám odpoviem. Nech sa páči, pán viceprimátor. Celý tento vjazd medzi Bylou a prvým žltým domom, to nazvime, a trafikou FAPO bude z dôvodu, že tam ideme pokladať na jar polopodzemné kontajnery, smetiaky, tak celý tento priestor bude nanovo upravený, prechod prechodcov bude nanovo upravený, aj celý vjazd bude nanovo upravený. Máme projektovú dokumentáciu hotovú, momentálne obstarávame tie kontajnery a na jar ich ideme. Máme na to aj finančné krytie, že celá táto lokalita tohto vjazdu bude opravená za chvíľku. Veľmi pekne vám ďakujem. Mal som naďalej k tým kontajnerom, ktoré tam sú, ale keď hovorím... Áno, idú preč a budú nahradené týmto. Tým pádom vznikne aj viacej priestoru v tejto celom tomto vstupe. Úplne na záver ešte tretiu vec, čo by som chcel, ak sa teda uvažuje tam s úpravou toho príjazdu, keby bolo možné na tom parkovisku niekedy, ja neviem, v mesiacoch letných, jarných, keď sa bude značiť, či by tam mohli byť vyznačené parkovacie miesta pred tým činžákom, pretože hovorím, je tam napravo od obytného domu, je malé parkovisko, ale ľudia si vytvorili parkovisko aj pri chodníku. Stoja tam šikmo, však poznáte to zrejme, tak keby to tam mohlo byť vyznačené. Toto je separátna vec, tá nesúvisí s tou úpravou vjazdu, ale vždy na jar každoročne sa dopravné značenie robí, obnovuje sa, čiže predpokladám, že aj táto zóna bude zohľadená. Veľmi pekne vám. Nech sa vám páči. Nech sa páči. Dobrý deň, Táni Pinterová. Ja by som sa chcela spýtať na ihrisko na Zorničke. Či sa s tým ihriskom niečo bude robiť? Doteraz vždy bolo pekne upravené, teraz to ihrisko je zavreté. Mamičky chodia okolo s kočíkmi a proste tam sa nič nedieje, ihrisko je uzatvorené, tak na to sa chcem opýtať. Bývam tam, vidím, že sa tam vôbec nič nedieje. Teraz nejaké húpačky možno spravili, sem tam niekto príde pohrabať, to je celé. Predtým to bolo veľmi pekne vždy urobené. Naozaj, že dokedy to ihrisko bude uzavreté. No, pani Winterová, Áno, bola zima, ale to nie len chcem teraz, vám odpovedať. To bolo aj predtým, preto sa pýtam. No, celkom predtým to nebolo, lebo túto lokalitu mali na starosti v prenájme občianske združenie Templars. Áno, ale starali sa, oni sa o to starali. Pani Winterová, ja by som vám rád odpovedal. Položte otázku, ja si ju napíšem, ja vám potom odpoviem. Pinterová, pán kolega. Pardon, Pinterová. Môžem tomu ešte niečo dať? No, mám aj ja odpoveď ešte. My sme sa dohodli na výpovedi nájomnej zmluvy z OZ Templars. Mali sme tento majetok vziať späť, ale my sme si urobiť na to revízne správy, či spĺňajú. A niektoré hracie prvky nespĺňali podmienky už novej legislatívy, tak preto z bezpečnostných dôvodov sme uzavreli toto ihrisko, aby sa tam niekto nehral na ihriskách, ktoré nespĺňajú normu bezpečnosti na týchto ihriskách. Správa Mestského majetku Galanta, ktorá má toto ihrisko prevzala ponovom do svojej správy, vymení tie staré, ktoré sú už nefunkčné, alebo funkčné, ale není sú v súlade so aktuálnymi normami, za také, že všetky buď ich demontujeme, alebo ich vymeníme, lebo nie, na všetko asi mať peniaze nebudeme, tak budú dve skupiny. Všetky pôjdu dole, nové, ktoré vieme tam dať osadiť ako nové a splňajú normu, budú použité a ostatné budú dáne neskôr, ale ihrisko sa následne na jar otvorí. Ďakujem. Zároveň doplním informáciu, my už máme aj kúpené tie komponenty a toto bude jedno z ihrísk, kde pôjde aj zakrytie tými tieniacimi plachtami, ktoré už máme rovnako zakúpené a budú sa osadzovať v jarných mesiacoch. A ešte, ak sa môžem opýtať, ja tam bývam a my tam parkujeme. Viem, že s parkovaním v Galante je veľmi veľký problém. Lenže mne sa zdá dosť také hlúpe, že keď mi manžel príde o 7 večer z roboty, on musí okolo chodiť, aby niekde zaparkoval. Máme aj kartu na parkovanie, ja mám ZTP kartu. Není šanca, pretože chodia ľudia do práce, parkujú tam auta večer do Volkswagenu, cudzí ľudia. Proste parkovisko je úplne plné a neexistuje raz hodinu krúžil, aby zaparkoval pri oáze niekde. Aj to musíme riskovať, či nedojde mestská polícia a nedá mu pokutu. To je všetko. Ďakujem. Táni, podpoviem ti, lebo však to parkovacia politika je u mňa na stole.
Garantujem ti, že toto mesto ani žiadne mesto nebude nikdy schopné postaviť toľko parkovacích miest, koľko ľudia sú si schopní kúpiť aut. Na druhej strane, keby na tých parkoviskách parkovali len občania mesta, tých parkovacích miest by nebolo toľko obsadených, ale parkujú tu aj ľudia, ktorí si z týchto parkovisk urobili odstavné plochy. My kvôli tomu, že náš projekt zavedenia nočného parkovania, to znamená, že každý, kto tam býva v rezidenčnej zóne, tam môže len zaparkovať, tým pádom ja zo SNP by som tam parkovať u vás večer nemohol, alebo ja z Čiernej Vody by som u vás tam parkovať nemohol. Je odložené z toho dôvodu, že rôzne parkoviska na území mesta Galanta nesplňali opäť predpisy normy. To znamená, parkovisko, ktoré nie je vyznačené vodorovným značením, nesplňa podmienky, ktoré nemá pevnú spevnenú plochu, nesplňa podmienky. To znamená, že tento rok, za chvíľku už keď počasie povolí, sa začnú prerábať na území mesta parkoviská tak, aby všetky parkoviská, ktoré chceme do parkovacej politiky použiť, spĺňali podmienky normy a ja verím tomu, že som optimista k tomu, že zavedením nočného parkovania, kde v zóne rezidencie môžu zaparkovať len tí ľudia, ktorí tam bývajú a nikto iný, nedá sa to kúpiť, tak vytvoríme pre rezidentov parkovacie miesta na to, aby tam vedeli pohodlne zaparkovať. Ďakujem pekne. Chcel si niečo dodať, pán poslanec? Ďakujem. K tomu ihrisku Zornička. Ihrisko Zornička sa posunulo naspäť na mesto, lebo podľa zákona by sme museli platiť aj nejaký prenájom a podobné veci. To by bolo samozrejme zbytočné. My tam takisto spolupracujeme alebo budeme spolupracovať, jak to bolo doteraz, akurát to bude v správe mesta, čo je aj dobré. Nakoľko sa tam opravili niektoré veci tak, ktoré by sme my museli opraviť a tie by sme nevedeli, takže my by sme to museli všetko demontovať, lebo už to nesplňalo tieto veci. Čo sa ale týka tej Zorničky, ja som sa tiež čudoval, prečo to trvá tak dlho, ale tak nie raz sme sa rozprávali, či už to bola tá revízia, alebo čo bolo treba urobiť. Všetko trvalo, vymenili sa tam postupne nejaké dreva a tak ďalej. Je tam ešte jeden problém, ktorý treba doriešiť a následne sa to otvorí. Nakoľko aj tá kanalizácia je tam v takom stave, akom tam je a je to životu nebezpečné. Ja viem, že ľudia tam chcú ísť, však aj mňa veľa ľudí zastavuje, aj môj syn tam rád chodí, ale proste sú tam ešte niektoré veci, ktoré možno není takto na oko vidieť, ale sú nebezpečné, aby sa nestalo niečo podobné, jak vtedy sme o tom nevedeli, tá žumpa, čo sa prepadla, ale tu vieme o tej kanalizácii, takže treba počkať, kým sa to urobí, ale popri tom sa robili iné veci a potom to chceme otvoriť trošku aj tak, že tak vo väčšom nafúkovacie atrakcie alebo hocičo podobné, nech to má nejaký ten šprnc. Takže bude sa to robiť určite, hovorím, je to dobrá vec, dobre to bude. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Byčan a od posledného tohoto stretnutia mám niekoľko otázok a nakoľko sa tento bod programu v minulosti volal pripomienky a podnety občanov, takže mám aj pripomienky, aj podnety. Takže prosím, nie je to otázka len otázky a odpovede, ale aj pripomienky a podnety. Takže ja by som bol rád, keby sa to aj tak bralo. V minulosti som tu apeloval na rozšírenie cintorína v Hodoch, nakoľko sa k tomuto vyjadrili už aj letecký úrad, námorný úrad a lodná doprava a všetky organizácie sa k tomuto už vyjadrili, to bolo pred 3 rokmi asi. Výhovorka bola, že len Slovenský pozemkový fond, nakoľko, že tam viazne nejako práca, takže ten sa ešte musí vyjadriť. Či sa v tomto niečom postúpilo na to rozšírenie, lebo hovorím, že už všetky organizácie sa k tomu, taká bola informácia, vyjadrili. V minulosti som sa pýtal napríklad na úradná tabula, že či by sa nemohli niektoré veci ako zastupiteľstvo tak zverejňovať na mestských častiach na úradnej tabule, ktoré tam boli. Bolo mi povedané, že bude, nestalo sa tak. Ďalej mám vzhľadom na to, že neviem, ako mi to teraz stave, ale minulom ešte pred 2 mesiacmi, keď sme tu boli, tak občania za cintorínom sa sťažovali, že sa im nerefunduje osvetlenie tam tej časti. Takže chcel by som dať návrh, kde by sa dalo ušetriť na osvetlení.
a to je osvetlenie multifunkčného ihriska v Hodoch, ktoré je osvetlené podľa môjho názoru tak 1000 W halogénkou. Za 10 hodín je to 10 kW a za 30 dní je to 300 kW. Takže a za rok je to slušná suma ako kilovatov. Nakoľko sa v blízkosti 10 metrov od tohoto ihriska nachádza rodinný dom s malými deťmi, tak tento občan sa sťažoval, že v letných mesiacoch aj o 11. večer tam niekto trieská do tej tabule, nakoľko je to osvetlené. Takže podľa môjho názoru by stačilo tam dať nejaký časový spínač, o 10. zhasne a dovidenia. Rušenie nočného kľudu tento občan by si takisto zaslúžil. Ďalej mám niektoré ešte Mám tu poznámka na technické služby, to bola akože toto dať tam nejaký časový spínač, aby toto ihrisko bolo správny čas o 10. ako vypnuté. Úradná tabula to máme. Ďalej som sa pýtal na názor, alebo teda som žiadal vyjadrenie Komisie zdravotnej a Komisie legislatívno-právne, nakoľko sa porušuje VZN o tom, že Hodské ihrisko je neustále navštevované psami. Tam je 20-30 psov, stalo sa z toho venčovisko, ale áno, pani, mne to nehovorte. No tak ja som sa to tu pýtal. Tu som sa pýtal, že názor legislatívno-právnej a z Komisie zdravotnej, že aký je na to, že sa porušuje VZN o zákaze vstupu na futbalové ihriska. No tu som sa to pýtal, takže darmo budete kývať hlavou obidvaja. Myslím, že mám tu na to svedkov, ktorí tu boli a pýtali sa. Áno, dostanete priestor obidvaja. Nevadí. Čiže toto ihrisko je neustále navštevované psami, potom sa tam deti hrajú, je to zakázané, VZN-ka to zakazuje, všetky tieto komisie to zakazujú, akože nemalo by sa tam, keď bol sneh, tak ma jeden občan zavolal, že poď sa pozrieť na to, ako vyzerá po návšteve 20-30 psov, ako vyzerá to ihrisko. Chcem len povedať na to, že je to jedno z najlepších trávnatých ihrisk, kde naozaj chodili deti radi trénovať. No tak, kedy sa stáva, že radšej tam nejdú, lebo to bolo pooznačované tými psami a bolo tam na tom snehu bolo najlepšie vidieť, ako je to tam poočúrávané, poviem to tak. Takže či sa bude s tým niečo robiť. Už sme tu hovorili o tom, že je tu možnosť kinologického klubu, aby sa už konečne kinologický klub takisto stal právoplatným klubom. Mesto porušilo VZN o dotáciách, nakoľko tento klub porušuje a neustále sa tam akože zúčastňuje na tom ihrisku. Správa technických služieb toto ihrisko, alebo ani nie správa, ale správa športových zariadení, toto ihrisko dáva do poriadku, prší, neprší, dojdu tam, venčia tam psov a očurávajú. Čiže naši mládežníci na športových ihriskách 4 mužstvá na jednom ihrisku trénujú a tam sa prechádzajú psi. Príde teplo, 35 stupňov, na tom umelom ihrisku deti tam tie výpary vdychujú, ale psi behajú po trávičke. Takže toto prosím, aby sa už konečne doriešilo. Je tu možnosť tohoto areálu, ktorý tu bol, kinologický klub. Ja som už ponúkal aj pomoc, aj majiteľ ponúkal pomoc. Nič sa nedieje. 30 vlastníkov psov, keby spravilo brigádu a prišlo tam, lenže pre nich je jednoduchšie prísť na hotové ihrisko a tam pekne vyvenčiť psov a poočúravať. Sťažovali sa, už v minulosti som sa hovoril, že sa sťažovali
že boli z tohoto ihriska deti vyháňané, doslova do písmena vyháňané, nemáte tu čo robiť, alebo rodičia, dávajte si pozor, lebo my tu cvičíme. Takže oni tam majú svoj areál, nech sa páči, nech si ho ohradia a nech si tam ďalej robia. Potom tu ďalej mám v minulosti nedávno bolo akože zverejnené, že je zvýšenie platu primátora. Zvýšenie platu primátora, to je ako, z môjho hľadiska o 40% je to nehorázne zvýšenie platu primátora, nakoľko som porovnával platy primátorov, napríklad plat primátora v Nitre je podstatne nižšie. V Nitre. Dobre, poslanci to schválili, lebo od platu primátora sa vyvíja aj plat poslancov. Ale áno, Peter, darmo kýváš. Takže takto to poviem. Nie? Dobre, ja som povedal, že... Dobre, pýtam sa. Zvýšenie platu primátora zverejnené v Galanských novinách bolo vzhľadom na zvýšenie vyberania daní z rozvoja, bol zvýšený aj plat primátora. Nech sa páči, hovorím, ja som tu bol, Peter, neviem to asi porovnávať, ale aj v minulosti primátor nedostal ani cent, a nie 40%. Niektorí riaditelia dostávali odmeny vo výške 40% ročného platu a tak. Takže v minulosti, alebo nedávno si tvrdil, že záverečný účet mesta bude 1 000 000 eur. Áno? Je to tak? Tak otázka je, Janko, otázka je, máme 1 000 000 eur záverečný účet, prosím, počul som, že sa krátia dotácie pre šport, kultúru a tak. Nie? Ja sa pýtam len... Z toho ani polovica nebola pravda, čo sú tu všetko ty dneska narozprával, ale postupne ti budeme odpovedať. Len ja by som bol rád, keby sa mohli dostať priestor ostatní ľudia, lebo je tu viacero ľudí a možno by mali záujem aj oni sa zapojiť, len keď... Dobre, rozšírenie cintorína, v podstate to je tematika, ktorá sa stále spracováva. Našou víziou je dokonca rozšíriť cintorín takým spôsobom, aby jestvujúci nový cintorín zasahoval alebo presahoval až do časti vody. My tam narážame na obrovský legislatívny problém so železnicami Slovenskej republiky, ktoré jednoznačne nám dali za podmienku, že buď vybudujeme nadjazd, alebo vybudujeme podjazd pod železnicou. Nemusí sa vyjadrovať letecký úrad, alebo ako si ty veľmi ironicky poznamenával. Stačila jedna inštitúcia, ktorá dala takúto podmienku, ktorá je natoľko veľmi náročná, že sa s ňou budeme musieť vysporiadať. Čo sa týka úradnej tabuly, v hodoch budeme podávať niektoré projekty na dotácie, z ktorých určitá časť by mala byť o tom, že po meste budú osadené elektronické úradné tabule. Niektorými sme už začali pred mestským úradom, následne budeme pokračovať aj ďalej. Na stanici by mala byť jedna a po dohode s poslaneckým zborom, respektíve zamestnancami, nevidím dôvod, aby bola osadená jedna v hodoch. Čo sa týka ja som ťa nechal dohovoriť, Milan. Čo sa týka verejného osvetlenia, refundácie, to sme schvaľovali, myslím, na ostatnom zastupiteľstve. Čiže nesplnil pán podmienky, takže je to pasé. Pokiaľ nebude mať splnené podmienky, mesto do svojej správy verejné osvetlenie nemôže vziať, tak ako to je koniec koncov. Bohužiaľ aj v ostatných lokalitách, na ktoré sa potom občania sťažujú. Čo sa týka futbalového ihriska a časového spínača, tak pán riaditeľ, to je, myslím, riešiteľná vec, to o tom sa nemusíme ani baviť. Teraz dostanete, ak chcete reagovať, komisia legislatívno-právna bola oslovená a komisia sociálno-zdravotná na porušovanie VZN, čo sa týka vstupu psov. Nech sa páči, pán poslanec Zelíka, ktorý je predsedom legislatívno-právnej komisie. Ďakujem. Ak kolegyňa Mýtniková s tým súhlasí, tak vyjadrím sa aj za vašu komisiu.
lebo bude asi veľmi podobná tá odpoveď. Pán Byčan, veľmi rád zodpoviem vaše otázky a podnety. Teda prekvapuje ma ale jedna vec, keďže ste boli v minulosti poslancom, tak by ste tieto veci mohli ovládať. Jednak v prvom rade, všetky komisie, aj sociálna, teda aj legislatívna, sú poradným orgánom mestského zastupiteľstva. Keď pošlite nejakú odpoveď, keby všetci občania sa začali pýtať na komisie a dávali podnety, tak by sme tu mohli byť každý deň od rána do večera a na to tieto komisie neslúžia. To je jedna vec. Po druhé, napriek tomu do ani žiadnej z týchto komisí žiadny podnet sme od vás nedostali. Tretia vec, ak hovoríte, že tuto to odznelo, aj keď sa snažím chodiť na skoro každé takéto stretnutie, nemusel som tu byť a pravdepodobne som to ani nebol, lebo tak, ako sa k tomu vyjadrujem teraz, by som sa vyjadril aj vtedy, keď ste sa na to pýtali. Samozrejme, keďže komisia, čo asi viete tiež, je kolektívnym orgánom, tak za komisiu celkovú nemôžem sa vyjadriť, aj keď som predseda, poviem to len za seba. Ak je porušovanie nejakého VZN-ka, tak dobre viete určite, keďže ste tu v našich kruhoch pôsobili dlhé roky, tiež neriešia komisie, ale sú na to orgány, napríklad mestská polícia. Ak tam máte alebo nejaké podozrenie alebo nejaké povedomie o tom, že tam prichádza k porušovaniu niektorých ustanovení nariadenia, tak môžete sa obrátiť na mestskú políciu a predpokladám, že to vybavia. Neviem, prečo ste takto nepostupovali a naozaj neviem, že potom čomu by sa mala vyjadriť legislatívno-právna komisia a k tomu, že či bolo alebo nebolo porušené nariadenie, tak naozaj to do tých kompetencií nepatrí. Môžeme posúdiť potom, že či to nariadenie je v poriadku alebo nie je. K ďalšej veci by som sa rád vyjadril, čo sa týkalo, čo tu odznelo, čo ste povedali, že s tým, že bola navýšená výplata primátorovi, že sa navýšili aj odmeny poslancom, tak toto je absolútna nepravda. Poslanec mestského zastupiteľstva má nárok celý rok maximálne za 1 mesačnú základnú výplatu primátora, to, čo mu vyplýva zo zákona bez navýšenia. Takže neviem, ako sa vyplácali predtým odmeny. Ja som tak nikdy nedostal, hej, a maximálna výška ročnej odmeny poslanca je základný plat mesačný primátora, maximálna, hej. Takže tak neviem, prečo tu treba povedať nepravdy alebo zavádzať ľudí, ale toto nie je tak, ako ste tvrdili, to je naozaj hrubé zavádzanie. Dal by som ešte asi slovo aj pani kolegyni, nech sa páči, ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči pani poslankyňa Mýtniková, ktorá je aj predsedkyňou sociálno-zdravotnej komisie, keďže bola oslovená. Ďakujem za slovo. Ja iba k tomu asi toľko, že všetci žijeme v Galante a každý chceme, aby sa nám tu všetkým žilo dobre. Keď vidíte, že niekde sa robí niečo zlého, není problém, oslovím toho, kto je za to zodpovedný a riešim to. Naozaj v tých komisiách ale asi áno. Ja nemôžem teraz chodiť, alebo niektorý člen komisie po hodoch a naháňať tam, kde čo sa urobí, aby som vedela k tomu niečo urobiť preto. Takže ja si myslím, že keď takýto problém máte, ako správne povedal pán doktor Zelinka, buď zavolajte políciu, alebo to s niekým riešte, ale určite, jedno vám poviem, že túto vec, ktorú ste teraz načal, a verím, že viete, že tu som každé stretnutie s občanmi, takže toto mi asi ušlo, ospravedlňujem sa, ale čo budem vedieť ja urobiť v tejto... To, že tam... Ale dobre, tak ale nepovedala ste dobre, tak teraz budem ja si robiť poznámky, aby som vám to vedela na budúce odpoveď, ale verte, že tejto téme sa budem venovať a čo budem vedieť urobiť, to urobím. Pretože aj mne, a takisto asi ste postrehol, že celé zastupiteľstvo sa snaží vychádzať každému občanovi Galanty v ústrety a čo vieme urobiť. A to si myslím, že aj pán primátor a viceprimátor sú v tom nápomocní, takže ja si myslím na obhajobu pána primátora, že nemá jednoduchú úlohu. Má veľmi vážnu úlohu a keď chce obstať a všetko toto riešiť, ja si myslím, že zvýšenie platu bolo kolektívne rozhodnutie, väčšina zastupiteľstva s tým súhlasila a myslím, že to je adekvátne práci, ktorú on tu urobí. Uvidíme čas, je teraz prvý rok, uvidíme, čo sa robí za 4 roky, ale stále si myslím, že není to až tak veľké navýšenie, ako je priemerná mzda podnikateľov alebo súkromných podnikateľov alebo členov, konateľov v rôznych SROčkách na Slovensku. Ďakujem pekne, pán viceprimátor si chcel reagovať. Ďakujem. K tým veciam, čo ma do toho nič sa vyjadrovať nebudem, ale vyjadrím sa k psom v hodoch, lebo jedno je tvoj problém A,
že sú na ihrisku, ale problém B je riešenie. Čiže opakovane ti hovorím, že rokujeme s pani Kristínou Berkiovou, ktorá má občianske združenie Happy Pause, o tom, že si dá zapísať na ministerstve vnútra to občianske združenie. So Zdenom Jurkovikom je dohodnuté, že v tejto zóne môže byť. Pani Kristína Berkiová stále to nemá zapísané, pretože na to, aby mohli zapísať občianske združenie, musia byť 3 osoby. Jedna osoba jej vystúpila z tohto združenia, hľadá 3. osobu a tým pádom to zapísané nemá. Kým není právnická organizácia jestvujúca, my nemáme s kým. Čiže tento problém riešime, ale nemáme toho partnera. Iný kinologický klub, ktorý by tu bol, o tom neviem. Čiže na riešenie presunu do Galanty, kde naozaj, ja som tam osobne vonku bol, tam naozaj všetko spĺňa to, aby tam títo psi mohli byť. Je to mimo zóny, mimo obytné zóny, je tam kľud, naozaj to robiť môžu, ale jednoducho zatiaľ nemáme s kým. Plat primátora, Milan. Vytrhol si to z kontextu, až sa mi to na teba nepodobá a od teba som to nepovažoval takýto, by som povedal, unfair krok. Primátor Nitry určite má rozhodne vyšší plat ako primátor Galanty, rozhodne. Okrem toho, v tomto materiáli, keď si ho pozrel, no môžeme si ho porovnať rozhodne, môžeme si pozrieť dôvodovú správu k návrhu na zvýšenie platu primátora, kde boli primátori Šala, Sládkovičovo, Sereď. Tých si nespomenul, že všetci majú vyšší plat ako primátor Galanty do jedného. To znamená, že napriek tomu, že primátorovi bol plat zvýšený z 0, stále má z okolitých miest a obcí najnižší plat. Za tretie, pán kolega poslanec Zelinka veľmi správne povedal, že plat poslancov sa nevypočítava z platu primátora, ale zo základného platu. To znamená, že keby sme mu ho to zvýšili aj o 3 milión %, plat poslancov sa nezmení. S výnimkou môjho. Môj plat je 70% maximálne z platu primátora. A Milan, mne pán primátor plat nezvýšil, napriek tomu, že jeho plat sa zvýšil. To znamená, že môžem zodpovedne povedať, že ani na jedného jediného poslanca zvýšenie platu primátora nemalo žiadny vplyv. A to, že niekto predpíše, môžeš Milan ma počúvať, to, že niekto predpíše viacej poplatku za rozvoj, to nepadne samo z neba. My sme sem prišli s 580 spismi, ktoré neboli vybavené. Dneska je 0 spisov po lehote. Kto to ocení? Nikto. Poplatok je splatný v deň vydania stavebného povolenia. To znamená, že tento úrad makal ako šrob na to, aby tie stavebné povolenia vydal a vtedy mohol vydať toľko rozhodnutí. Čiže toto je reálnym výsledkom našej administratívnej práce. My sa nebudeme chváliť tým, že prebytok by mal byť 1,1 milióna, aby som bol presný, ale našim dopadom našej práce je to rádovo 400 000 eur, čo je výsledok našej reálnej práce. Čo sme urobili viac, predpísali viac, vybavili občanom viac. Keď si tu bol, sťažnosti na stavebný úrad boli non-stop. Sťažnosti na oddelenie rozvoja mesta boli non-stop. Momentálne obidve oddelenia pracujú, pán primátor ich presťahoval vedľa seba, aby boli spolu bližšie, aby spolu komunikovali, aby ten efekt výkonu bol vyšší. Tak nie len to, že ja som tých argumentov poslancom predostrel veľa, prečo? Len sa musím zastať všetkých kolegov poslancov, oni nezvyšovali preto, lebo by automaticky zvýšili aj sebe. To je automatický blúd. A napriek tomu, že pán primátor povedal o elektronických úradných tabulách, prosím ťa, príjmi moje osobné ospravedlnenie za to, že není vonku tabula v hodoch, to som ja zabudol spraviť. Ja sa ti, prosím ťa, ospravedlňujem a príjmi moje ospravedlnenie, ja to v krátkej dobe napravím, pretože pre mladých ľudí, hoci mládežnícka kolónia není sú mestskej časti, ale žije tam toľko ľudí, že tam dáme určite elektronické, ale na Hody, Nebojsu a Javorinku preferujem obyčajné tabule a ja som na to zabudol, nebudem sa ti vyhovárať, prepáč, ospravedlňujem sa, napravím to v krátkej dobe. Ďakujem pekne, nech sa páči. Dobrý deň, moje meno je Robert Karoli a bývam v kolónii, alebo na kolónii. Bývam tam, okrem starej kolónie, som tam jeden z najstarších obyvateľov. Táto časť spolu s Richterským polom a okolitým patrí
myslím si, že najrýchlejšie sa rozvíjajúcou časťou mesta. Nechcem sa vyjadrovať k minulosti, čo sa týka projektovania, realizovania a potom schvaľovania cez stavebný úrad, vrátania aj mládežníckej, myslím teraz. Ale napriek tomu, tak ako bolo povedané, máme mestské časti, kolónia ešte nie je, alebo uvidíme do budúcna, ale napriek tomu myslím si, že už dneska celá tá časť je pomerne hodne obývaná, je tam množstvo obyvateľov, ale žiaľ Bohu, nemáme tam žiadny priestor, kde by sme sa mohli reálne stretnúť. Každá časť, vrátane najmenšej, tej Neboj si, má pekný priestor, alebo má nejaký priestor, my ho nemáme. Keďže som aj člen stavebnej alebo investičnej komisii, dával som tam podnet, síce len prednedávnom, ale napriek tomu by som sa chcel opýtať, či sa podarilo nejakým spôsobom to zapracovať, či projektový manažér hľadá na to, alebo akým spôsobom, aká je predstava a čo by sa dalo v tomto spraviť. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán viceprimátor, nech sa ti páči. Robo, v prvom rade by som chcel oceniť tvoju prácu pri pomoci mestu pri kruhovej križovatke. Tým by som chcel začať, lebo možno občania nevedia, ale manželia Karoliovi nám pomáhajú aj s ostatnými investormi v tejto lokalite, aby sme túto križovatku smrti zmenili na kruhový objazd. A sme sa stretli naposledy minulý týždeň. Ale chcem na to nadviazať, Robo, lebo minulý týždeň sme sa my stretli dvakrát, jedenkrát kvôli petícii veterným elektrárňam a raz sme sa stretli kvôli tejto kruhovej križovatke. Na oboch som ti povedal to isté, že momentálne mesto nedisponuje takým pozemkom, ktorý by sa nám na tento účel hodil. Zároveň som ti povedal, že primátor mesta s pánom Alexandrom Bendem rokuje o kúpe pozemkov, ktoré by sme potrebovali na to, aby sme odbremenili túto lokalitu aj hore, nielen smerom na obchvat, ale smerom hore, teda smerom na Sereď. My, bohužiaľ, podmienky, ktoré dal pán primátor Garaždu Novému, poznáš. Podľa mňa sa to má takto robiť, klasik by povedal do psej matere, ale ja teda poviem, že takto by sa to malo robiť a my, tu je Zuzka Morovičová, ti potvrdí, že máme obrovský problém organizovať voľby v týchto lokalitách, lebo nemáme kde. Takže opätovne aj teda verejne potvrdzujem, že toto není len zámer občanov z Mládežníckej, Richtárskeho a z Kolónie, ale aj náš, lebo aj my máme nejaké svoje vlastné záujmy, pre ktoré potrebujeme nejakú miestnosť alebo nejaký priestor, kde urobiť stretnutie s občanmi, kde urobiť práve také, teraz nás čakajú voľby prezidenta, 2 kola, čakajú nás voľby do Europarlamentu. Značne nám to komplikuje situáciu na ulici Kapitána Nálepku, kde už je také enormné množstvo, že to je jedno preťažené miesto. Čiže vykopávaš trošku otvorené dvere. Od štvrtka minulého týždňa sa toho veľa nezmenilo, dneska je pondelok, takže ti odpovedám rovnako. Hľadáme pozemok na tých pozemkoch, ktoré sú v dispozícii. Mesto Galanta tu malo pozemky len pod vysokým napätím, kde sa stavať nedá, takže hľadáme nejaké priestory inde. Ja som poslancom, my sme sedeli spolu, kedy poslanci? Minulý týždeň, piatok, štvrtok? Štvrtok vlastne. Potom, ako sme sa... Miki, môžeš kúsok? Doľava, doprava. Že potom, ako sme my skončili ohľadne kruhovej križovatky, sme pokračovali s poslancami. My sme s pánom primátorom poslancom ukazovali, o ktoré pozemky by sa dalo jednať. Úprimne nachádzajú sa v lokalite, ktorá je pána Antona Saba, čiže je to v tej lokalite bližšie ku termálcentru Galandia, kde teoreticky sa vieme dostať k pozemkom, respektíve sa vieme dostať k pozemkom oproti cez cestu. Toto je Kendereš a oproti cez cestu je Čipkeš, čiže na Čipkeši pôjde za chvíľku na poslanecké lavice, teda aj k vám do komisie, výstavba jedného retailového centra, kde má byť 5000 m2 predajných ploch obchodov a v rámci toho má tam ešte byť Bila, ktorú stavia teda v investorstve Rollyho Kiša. A v týchto zónach, keď nenájdeme na Mládežníckej, nenájdeme na Kolónii, nedohodneme sa pri Galandii, tak pôjdeme cez cestu a nájdeme tam v tejto lokalite. Ale rozhodne potvrdzujeme, že v tejto lokalite potrebujeme my mať niečo, čo tieto úlohy splní. Ďakujem pekne.
faktickú takto. Nech sa ti páči. Ďakujem veľmi pekne. Robo mi troška nahral, pretože poznám tú problematiku tej kolónie, keďže som tam istý čas pôsobil ako s jedinou občianskou vybavenosťou pre túto lokalitu a škoda, že pán Gajdoš odišiel, lebo to je presne ten istý prípad. Problém je jeden, ľudia, a treba si uvedomiť jednu vec. Sú tam podnikatelia, ktorí zarobili milióny v eurách na súkromných pozemkoch, za súkromné peniaze sa vybudovali súkromné majetky. A teraz budem veľmi, aby som tiež súkromník a poviem, a očakávam od mesta, aby mi tam urobil zábavu alebo priestor pre žitie. Viete, problém je jeden, ja vôbec nerozumiem tým ľuďom, a to poviem na rovinu, že budujú alebo predávajú takto koncepčne urobené obytné zóny, pomaly aglomerácie a nepripravia ľuďom nič na život. My vieme, ako to bolo pôvodne na tej kolónii navrhnuté, keďže Robo veľmi dobre vie, že som bol vôbec prvou prevádzkou tam na hoteli a bolo mi povedané, no tak toto rýchlo urob, lebo toto bude plné takýchto všelakých obchodíkov tu a tu bude ešte golf a všetko tu bude v jazero, ryby sa tu budú chytať a tak ďalej, takže toto boli plány, áno. A troška sa obávam, nechcem byť zlý prorok a dúfam, že nie, lebo nechápem troška ani tých investorov, že naplánujú naozaj megalománske veci a potom len brutálne predajú pozemky, každý štvorcový meter a ešte aj ulicu nechajú zaplatiť ľuďom, vybetonujú to a to je koniec. Aby čo najviac metrov štvorcových zarobili. A potom prídu nespokojní občania, vybudujte mi chodníky, vybudujte nám cesty, vybudujte nám zábavný park, detské ihrisko. Prečo my máme budovať? Teraz za mesto hovorím. Prečo? Keď niekto zarobí 20-30 miliónov, vie vyrobiť poriadne detské ihrisko pre 200 domov? Otázka. Čiže niekedy chýba aj tlak, a to hlavne tým hovorím, ktorí sa tam sťahujú, a vidím Iggyho Lajkta tu dobre. Vy máte na to právo, že sa sťahujete do jednej lokality, povedať tým ľuďom, kupujeme od vás domy za strašné peniaze, za strašný pozemok. Prosím vás, naozaj neplánujete to niečo urobiť aj pre nás? Lebo každý štvorcový meter nám dáte zaplatiť, ešte aj ten rožný štvorec, ktorý sa tam bude stavať niečo. Čiže toto je presne tá vec, ľudia očakávajú služby od mesta, ktoré to musí jednoducho mesto zatiahnuť. A teraz poviem čisto sebecky, čo majú s tým ľudia zo severu, ktorí z ich daní máme tam budovať nejaké detské ihriska alebo nejaké služby, nejaké priestory pre mládežnícku štvrť. Však to je nonsens. To je nonsens. Čiže ja sa nad tým zamyslíme troška, že kde niekedy klopať, alebo kde treba ešte vopred jednať s tými ľuďmi, od ktorých kupujete aj tie pozemky. Ja bodka. Absolútne, Žolty, s tebou súhlasím, len musím skromne poznamenať, že sú to naši občania, platia to dane a bohužiaľ za obrovské chyby minulosti sme zodpovední tiež v tom zmysle, že ten komfort bývania im chceme urobiť taký, aby bol čo najlepší. Samozrejme, nie sme čarodejníci, nevieme všetko spraviť, ale čo bude v našich silách, to sa pokúsime, lebo no bohužiaľ, však preto riešime aj tie vecné bremená, preto chceme motivovať tých developerov, aby nútili tých ľudí na vecné bremená. Nech vieme prebrať tie osvetlenia, nech sa vieme starať o komunikácie. No bohužiaľ, ten proces je pomalý a chce svoj čas. Posledný dotaz, pán Zeleňák, lebo čas sa nám naplnil. Takže sa nemusím predstavovať. Chcel by som spomenúť také 4 okruhy. Prvý okruh je Hodské futbalové ihrisko. Je tu, nejdem teraz rátať, koľko poslancov, ktorí tu boli aj v minulom funkčnom období a nevedeli sme spolu s Milanom toto doriešiť. Ja som bol pozrieť aj to ihrisko za železnicou. Tomu psačiemu ihrisku nič netreba. Sú tam nejaké už toho času zhnité prekážkové dráhy. Je tam spravená z nejakého vagóna ohrada pre psov. Proste všetko tam je, voliéry. Ale nešlo to jednoducho... Milan, ale teraz sme na to zodpovedali. Nezodpovedali ste na to. Ja neviem, čo vy chcete tam so Zdenom Jurkemíkom riešiť. To psačie ihrisko je oplotené. Tam Zdeno s traktormi neprejde. Ale Milan, to ihrisko vlastní Zdeno. To je jeho pôda. On tam neore, ale tá pôda je jeho. Na liste vlastníctva je zapísaná vlastník. Neviem. No ale ja to viem. Som to dobre. Milan, ale ja to viem, lebo však okolo toho robím. Len teraz som vám vysvetľoval, že my tu kinologický klub ako mesto robiť nebudeme. Potrebujeme partnera. Tento hodský klub sa tam presťahovať nechce a nový galanský klub má vzniknúť, ale ešte nevznikol. A keď vznikne, my mu vieme v Galante na to vytvoriť podmienky, ale keď nemáme to urobiť s kým, tak my to robiť sami nedokážeme. Dobre, Peťo, ale musíš uznať, že
Všeobecné záväzné nariadenie hovorí jedno, hej, že zákaz vodenia psov na ihriská. Tak vy viete hodandskému klubu dať takéto usmernenia z výstrahu. My sme tento problém s Milanom riešili aj s náčelníkom mestskej polície a tak nám bolo povedané, že dobre, no. Viac s tým nemôžeme spraviť, ako sme spravili to. A čo ste spravili? No boli sme sa tam pozrieť. Nejdem ďalej rozoberať. Druhá vec je, trošku som ostal v pomykove z týchto stretnutí, pretože ja som mal o týchto stretnutiach velice zlé predtuchy a dneska sa to absolútne naplnilo. Tu som na 3. a na 2 stretnutiach sa rozprávalo o exkrementoch v hodoch a tu niekto povie, že to nepočul. Tak keď tu sedí, tak nech počúva. A prečo by mali ľudia, ktorí sem prídu, takto ako teraz, dneska nás je tu menej ako naposledy, nosiť podnety legislatívnej komisii, keď je tu šéf legislatívnej komisie a nespraví si k tomuto poznámku, no tak neviem, čo si mám o ňom mysleť. Že mu to nezapne, že toto je na mňa problém. Ja by som bol poprosil... Ja som nič nepovedal. S úctou, Milan, komunikujem my s vami, prosíte aj úctu smerom k poslancom. Ja som nič nepovedal, len to, prečo by sme mali písať podnety. Veď na toto stretnutie tu je, aby ľudia svoj problém povedali, pomenovali a dali vám úlohu na riešenie. A ďalšie dva dotazy sú na riaditeľa technických služieb. Ja som sa od občanov v Javorinke dozvedel, poviem pravdu, nesledujem kalendáre, aký zber kedy je, ale ľudia sa ma pýtajú, že čo je na tom pravdy, že technické služby nejdú v roku 2024 zbierať zelený odpad. Čo je na tom pravdy? Nič. Bude sa zbierať? Samozrejme. A prečo nebol v kalendári vyznačený dátum, ktorých dňoch to bude? Hneď ti odpovieme. No dobre, toto je... Polož otázky a odpoviem. No dobre, ďalšia otázka. A posledná vec, chcel som si kúpiť na zbernom dvore kompost. Chcel by som vás poprosiť, páni z vedenia mesta, choďte sa pozrieť, čo tam predávajú technické služby. Podľa môjho názoru, technické služby, ako pozbierajú po prímestských častiach zelený odpad v žltom vreci, v čiernom vreci, v modrom vreci a zelenom vreci, tak dojdú na kompostáreň a hodia to rovno do rezačky, lebo ten kompost je plný igelitu. To chceme predávať ľuďom? Ten kompost? Však mňa babi na vrátnici vyhnali preč, hovorím, chcem si kúpiť kompost, lebo som si ho v Lani kúpil. Pán Zelniak, tam ani nechoďte, to je hnoj. Takže chcem sa spýtať, jak je toto možné, že ako takto môžu robiť technické služby. Nabrali si drahé milióny na stroje a výsledok ich práce je toto. Halus, igelit. Trošku kompostu, zas igelit a aký chceš. Naskladáš celú dúhu. Ďakujem. Dobre, tak poďme zodpovedať a tým by sme stretnutie ukončili. Nech sa páči, pán poslanec Zelinka. Ďakujem. Vyjadrím sa aj k vám, pán Zeleňák, ako k tej vašej celej trojici a legislatívno-právnej komisii. Ako som povedal, že hoci ako sa snažím chodiť na všetky tieto stretnutia, nie som tu na každom stretnutí. A v minulosti, keby ste boli dotazovali legislatívno-právnu komisiu, čo zopakujem, že aj vy ste boli poslancom a zrejme viete, že to je, nie je, že ja som jedna osoba, aby som sa vyjadroval za komisiu, ale určite ako teraz to robím, aj v minulosti by som sa k tomuto vyjadril. Takže asi som tu nebol, hej. Za to sa ospravedlňujem, ale môže sa to stať, keďže všetci máme rôzne aj iné povinnosti, že som tu nebol. Avšak, a zopakujem to ešte raz, a preto ma to mrzí, že obidvaja ste boli poslancami a viete, ako to funguje, presne viete, na čo slúžia predmetné komisie a presne viete, že sú poradným orgánom mestského zastupiteľstva a nie na vybavovanie takýchto podnikov podvádzej. Dokonca, ako ste boli poslancom a okruhy, ktoré rieši legislatívno-právna komisia, sú nezmenené. Takže ak ste si ich dobre naštudovali aj v minulosti, tak určite viete, že tieto otázky tam ani nepatria. Ale môžem to zopakovať ešte raz, že keď budete mať nejaký podnet a náhodou tu nebudem sedieť, máte na mňa obidvaja mail, keďže predtým ste boli poslancami a určite máte ešte niekde v mailoch moju mailovú adresu, moje telefónne číslo, nezmenili sa. Používam rovnaké komunikačné kanály ako 2 roky dozadu.
Takže neviem, kvôli čomu toto bolo celé. Na mňa kontakt máte, dokonca odtedy sme sa aj stretli veľakrát a priamo legislatívnu právnu komisiu nedocadzovali ste. Takže nerozumiem, kvôli čomu to teraz akože odznelo od vás takto až priamo. Ale bohužiaľ sú tu napríklad, vedľa mňa sedí hlavný kontrolór, ale aj to dobre viete, aké má kompetencie. Dobre viete, aké má tá komisia kompetencie. Tieto vaše podnety tam sa nedajú vybaviť. Ale viete to obidvaja veľmi dobre, lebo ste v tejto komunite robili. Takže nechápem, že ako to je. Ale teraz sa opýtam priamo, aby potom neboli nejaké ďalšie nedorozumenia. Máme to preberať v legislatívno-právnej komisii, alebo vám stačilo takéto vyjadrenie z mojej strany? Ďakujem. Ak je nejaké všeobecné záväzné nariadenie, ktoré sa spracováva okrem iného aj v legislatívno-právnej komisii, tak patrilo by sa k tomu aj vyjadriť. Ale tam sa spracováva, my nejakým spôsobom, a to musíte takisto vedieť, preberáme znenie, legislatívne pravidlá a či to konkrétne nariadenie je v súlade s inými ďalšími predpismi a nie, či potom to prijaté nariadenie, čo prejde cez našu komisiu a posúdime, či je v rozpore alebo v súlade s ďalšími právnymi predpismi, či je správne naformulované, či sú dodržané všetky legislatívne procesy. Toto skúmame, ale nie je to, že či je to porušované alebo nie následne. Potom by sme mohli celá komisia sa postaviť niekde a skontrolovať všetky nariadenia, či tie ľudia to dodržiavajú alebo nie. Ale to viete aj vy, že to je nemožné, je to aj scestné a aj absurdné. Takže dobre, ďakujem pekne. Igelit v komposte, pán riaditeľ technických, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Nielen igelitu v komposte, ono to není igelit, je to biologicky rozložiteľné vreco, pretože kuchyňa sa do tých 120 litrových škrobových vriec dáva. Ak tam ostane, tak je to nezávadné. Je pravda, že ten kompost nie je taký pekný, ako bol v lani, lebo sme mali úplne iný sitovač objednaný ako minulý rok, ale uvedomte si jednu vec, že tento kompost, ktorý my predávame, aby ste sa čudovali, že sa veľmi slušne a veľmi pekne predáva, keď ho nechcete, tak si ho nekúpte, ale veľmi veľa ľudí ho kupuje, tak je určený predovšetkým do záhrad, nie do kvetináčov, preto nie je až tak jemne presitovaný ako na kvetinky do kvetináčov. A nie sú tam žiadne halúze. Kľudne sa tam s vami pôjdem pozrieť, kľudne vám ukážem technológiu, jak sa to robí, úplne kľudne. Dobre, pán riaditeľ, tam tie rozložiteľné vrecia sú teda normálnou súčasťou, ktorá neprekáža kvalite toho kompostu. Samozrejme. Môžem tomu tak rozumieť? Áno. Dobre, ďakujem pekne. Ešte jednu otázku mám potom, keď je to takto odborne vysvetlené. Ktoré sú to vrecá, ktoré sú rozložiteľné? Sú tam modré, zelené, žlté, čierne. Ktoré vreco z tých nie je rozložiteľné? Kľudne môžete za mnou prísť do technických služieb a premerieme sa tam na mieste. Dobre, ďakujem pekne. Zber zeleného odpadu novým spôsobom, pán viceprimátor, nech sa páči. Takže zber brko a bio, to sa vlastne teraz spája zber zeleného a hnedého. V minulom roku, alebo tí, čo máte záhrady, viete, že sa zbieralo každé 2, respektíve koncom vegetačného obdobia každé 3 týždne. Bola medzera medzi zberom zeleného. Od 8.4.2024 bude zber z hnedých 120 litrových nádob na týždennej báze. Každý jeden týždeň to prídeme zobrať. To znamená, že nie, že zber nebude, ale jeho frekvencia sa zvýši z 2 až 3 na 1 týždňov. Budú distribuované v testovacom termíne 25. až 29. marca podľa reonizácií bude sa testovacej verzii brať prvýkrát brko a bio s tým, že okrem toho, že my prídeme každý týždeň k vám domov to zelené zobrať, ešte každý občan Galanty má právo doniesť svoj zelený odpad v rozsahu 1 metra kubického, čo znamená jeden plný prívesný vozík týždenne zadarmo. To znamená, že okrem toho, že my vám zoberieme všetko, čo doma nachystáte do tej hnedej nádoby, ešte nad rámec toho môžete sami si priviesť bezplatne na zberný dvor ďalší meter kubický s tým, že zberný dvor je okrem nedele a pondelka otvorený každý deň v sobotu. Žoltý, nevyrušujem vás? Prepáčte. V sobotu je otvorený dokonca do 16. hodiny, to znamená, že keď aj do obeda v sobotu sa pracuje, ešte stále sa dá ísť na zberný dvor.
Máme tu nový rozpis, technické služby ho uverejnili, nový rozpis rajonizácie, tak napríklad pre teba, Milan, je Hody, Neboj sa, Javorinka sa bude zbierať v pondelok. Každý pondelok počnúc 8. aprílom bude zber zeleného odpadu v Javorinke. Myslím si, že čipovanie nádob, či to bola, Ľubo, tvoja otázka? Áno, aj. Dobre, tak už poviem k tomu. Čipovanie nádob prebieha. K 100% nám chýba okolo 200-250 nádob z celkových 2630, myslím. Takže sme už pred koncom a do termínu, kedy sa má spustiť zber, budeme v meste pripravení. Ďakujem pekne. Pán poslanec, ešte niečo v súvislosti s obsahom. Ďakujem, krátko len zareagujem. Keďže si vážim, že ste prišli a pýtali ste sa na to nariadenie o tých psoch, tak síce to naozaj nie je v kompetencii legislatívno-právnej komisii a neovládam všetky nariadenia naspamäť, ale našiel som si teraz v mobile to predmetné nariadenie, ktorého porušenie namietate. Je to z roku 2020, 3/2020 a novelizované bolo s nariadením číslo 7 z roku 2023 a podľa článku tohto VZN-ka sa áno zakazuje vstup so psom aj na športové, rekreačné areály alebo voľné prístupné športoviská, ktoré by mohlo byť vlastne toto, čo namietate, avšak treba čítať aj ďalej a podľa odseku 2 článku tohto, teda 4. článku, mesto môže poskytnúť výnimky pri organizovaných podujatiach kinologického charakteru, činnosti kinologických klubov alebo ukážok výcviku psov a v areáloch zariadených uvedených v odseku 1 a tak ďalej. Ďakujem pekne, pán riaditeľ technických, posledná odpoveď. Ďakujem, ja by som len rád 2 deci ešte k tomuto dodal. Poprvé, ak si nedoniesete vy ten 1 meter kubický, môžete si objednať technické služby do 1 kubického metra alebo na 1 kubický meter a my vám to poplatne ešte vieme odniesť, za poplatok samozrejme. A ďalšia vec je, že ten zber v tej skúšobnej dobe treba vyložiť tie hnedé nádoby presne vtedy, kedy sa vykladajú nádoby na komunálny odpad. Okrem mestských štvrtí Javorinka, Hody a Neboj sa, ten sa miesto utorka, ako pán viceprimátor povedal, vykladá v pondelok. Všetko, ďakujem. Dobre, ďakujem pekne, ale na záver dodám a tým dnešné stretnutie skončím, že samozrejme držiteľe a gala karty majú na tieto všetky služby zľavu. Dámy a páni, ďakujem vám veľmi pekne za účasť, všetkým za plodnú diskusiu a stretneme sa na najbližšom stretnutí. Ďakujem.